V tomto videu si povieme, ako si spraviť domáci nazálny antigénový test, na čo si dať pozor a aké sú typické situácie, kedy máme test použiť. Toto sú príklady nazálnych rýchlo testov, ktoré sú dostupné v lekárni a teraz si ukážeme, ako sa v domácom prostredí samotest používa. Pred vykonaním testu je nutné si poriadne vysmrkať nos. Táto informácia sa často v návodoch nenachádza, no je to veľmi dôležité, nakoľko pri teste nechceme nabrať hlien, ale potrebujeme sa dostať priamo na sliznicu. Vírusový proteín, ktorý test zachytáva, sa totiž nachádza na povrchu nosovej sliznice. Najmenej 30 minút pred testom nejedzte, nepite a nefajčite, znižite tým riziko znehodnotenia testu. Ak máte v nose piercing, urobte výter z druhej nosovej dierky, respektíve si piercing odstraňte pred odberom. Celá testovacia sada by mala mať izbovú teplotu, to znamená, že ak ste mali napríklad test v studenom aute, pred testovaním počkajte, kým sa na takúto teplotu dostane. Vyberte si z balenia všetky nutné komponenty a položte si ich pred seba. Spravidla sú to návod na použitie, sterilná odberová tyčinka, skúmavka s roztokom, vrchnák s kvapkadlom, samotná testovacia kazeta, stojan na skúmavku a dobre je pripraviť si pár vreckoviek. Otvorte skúmavku s roztokom a vložte ju do stojana. Vsuňte tyčinku do nosovej dierky, približne 2 až 2,5 cm od kraja nosovej dierky. Otáčajte tyčinkou aspoň 5 krát okolo vnútornej steny nosovej dierky. Postup opakujte tou istou tyčinkou aj v druhej nosovej dierke. Vložte tyčinku do pripravovanej skúmavky s roztokom až na dno a otáčajte tyčinkou v roztoku aspoň 30 sekúnd. Pri vyberaní tyčinky stlačte steny skúmavky proti sebe. Cieľom je vyžmýkať obsah tyčinky do roztoku. Následne nasaďte na skúmavku vrchnák s kvapkadlom. Jemne stlačte skúmavku s roztokom a nakvapkajte roztok do okrúhlej jamky na testovacej platničke. Potrebný počet kvapiek je vždy uvedený a je veľmi dôležité ho dodržať. Zväčša sú to 4 kvapky. Počkajte na výsledok testu. Neodčítajte ho skôr ako za 15 minút. V návode je uvedená aj maximálna doba, počas ktorej môžete výsledok odčítať, zväčša je to maximálne 30 minút. Po uplynutí tohoto času môžete dostať nesprávne výsledky. Ak sa sfarbí jeden pásik vedľa písmena C, čo znamená kontrol, test je negatívny. Ak sa sfarbia dva pásiky, jeden vedľa C a druhý vedľa T, test je pozitívny. Aj mierne sfarbenie pásika T znamená s vysokou pravdepodobnosťou pozitivitu. Ak sa nesfarbí žiaden pásik alebo len pásik vedľa T, znamená to, že test je neplatný. Aktuálne sa nám rozbieha vlna Omikronu. Samotestovanie je dôležitým nástrojom na zvládnutie tejto situácie. Samotest nám dáva väčšiu istotu, že neohrozujeme našich blízkych. Príznaky covidu môžu byť zo začiatku veľmi podobné bežnému nachladnutiu, preto je dôležité sa pravidelne testovať. Medzi príznaky COVID-19 napríklad patrí zvýšená teplota na 37, kašel, zimnica, únava, bolesti hrdla a hlavy, strata chuti alebo čuchu, zažívacie problémy alebo upchatý nos. Ak pociťujete niektoré z týchto príznakov, môžete si urobiť samotest aj hneď, avšak najväčšia záchytnosť antigénového samotestu je spravidla 1 až 2 dní po začiatku príznakov. Pri omikrone to môže byť dokonca aj viac dní. Negatívny výsledok neznamená, že nemôžem byť aj tak nakazený. Ak si urobím test hneď, ako mám podozrenie, že mám COVID a výsledok je negatívny, je dobré test zopakovať aj na ďalší deň. Pravidelné testovanie znamená väčšiu istotu, že zachytím obdobie vysokej vírusovej nálože.